Vôbec na to nevyzerá, no hamblivý určite nie je. O kom je reč, aj to sa dozviete v dnešnom Top Star. Vítajte. Modelka Michaela Kocianová nám prezradila tajomstvo svojej večnej krásy, ale aj to, ako vníma plastické chirurgické zákroky. Vedela by mladá herečka zachrániť niekomu život, keby takáto situácia naozaj nastala? Rebeka Gregáňová sa naučila rôzne praktické rady, ktoré by mohla využiť. Pozerajte, či by si na to skutočne trúfla. Som taký medveďku, daj labku. Toto o sebe tvrdí predseda parlamentu multiotecko Boris Kolár. Na prestížny československý ples do Prahy dorazil aj v dámskej spoločnosti. Známy americký herec Bruce Willis sa už nejaký čas drží v ústraní. Jeho rodina oznámila, s akou ďalšou krutou chorobou herec bojuje. Už túto nedeľu nás čaká veľkolepé finále seriálu Iveta. V poslednej časti si zahrá aj náš kolega, moderátor Bruno Ciberej, inak rodený Trebišovčan. Známy herec nám prezradil intímnosť zo súkromia. Milo Kráľ sa nerád kúpe na verejnosti, pretože nenosí plavky. V seriáli Iveta sa niekoľkokrát vyzliekol a absolvoval aj zaujímavé scény, pri ktorých mu sekundovali krásne finalistky súťaže Miss. Ako sa mu hralo po boku tak atraktívnych žien, prezradil mojej kolegyni Martine Štefánkovej. Rachel Karnižová, extravagantná módna návrhárka a modelka, prešla estetickou premenou. Pri jej opise vám naskočia zimomriavky. Pozrite si, ktorú časť svojho tela si nechala vylepšiť. Poďte sa s nami pozrieť do Londýna, z ktorého je v týchto dňoch meka svetovej módy. Máme pre vás inšpiráciu z tamojších prehliadkových mól. Modelku Evu Cifrovú sme stretli na premiére filmu Magic Mike, kde sa pochválila rastúcim brúškom potom, ako podstúpila umelé oplodnenie. V londýnskej katedrále sa celebrity a módni tvorcovia rozlúčili s dizajnérskou legendou. Na spomienkovú bohoslužbu za Vivienne Westwood prišiel každý, kto vo svete módy niečo znamená. No a to bolo z dnešného Top Star všetko. Želáme vám krásny víkend. Dovidenia.